Rok 2026 prináša množstvo trendov, ktoré vidíme na prehliadkach, ale zároveň platí jedno: móda je o tom, aby si nosil, čo sa ti páči. Keď sa pozrieš na prehliadky a značky celkovo, začneš si všímať, že niektoré farby sa opakujú fakt často. Ukážem ti farby, ktoré budeme v roku 2026 vidieť najviac. Prečo práve tie a ako sa dajú nosiť v reálnom živote. Začnem farbou, ktorú ako každý rok vybral Pantone. Farbou roka 2026 podľa Pantone je Cloud Dancer. Je to taká jemná, čistá farba, nie úplne biela, ale niečo medzi. Vidíš ju hlavne na minimalistických kúskoch, kde ide viac o strih a materiál, než o výraznú farbu. Celkovo sa ale rok 2026 prikláňa k zemitým farbám. A to siva, zelená a hnedá, všetko čo pôsobí prirodzene a pokojne. Siva začína nahrádzať čiernu. Je mäkšia, pôsobí dospelejšie a hlavne dá sa nosiť úplne rovnako univerzálne ako čierna. Zelená je strašne vďačná farba. Nie je kričiaca, ale stále si ju všimneš. Funguje super na basic kúskoch, ale aj na vrstvení, ak chceš outfit trošku oživiť. Hnedá ide strašne hore. Vidno ju na kožených veciach, kabátoch, ale aj na jednoduchých tričkách. Pôsobí teplejšie než čierna a často aj luxusnejšie. A posledná je ružová. Nie je to taká sladká ružová, skôr taký zaprášený tlmený odtieň. V kombinácii so sivou alebo hnedou vie vyzerať fakt dobre aj v streetweari. V roku 2026 by som sa úplne vyhol neonovým a krikľavým farbám. Čistú bielu vidíme menej, nahrádzajú krémové a teplejšie tóny. Šperky v roku 2026 idú skôr minimalistickým smerom. Trendom sú jemné reťazky, drobné prstene a nenápadné náušnice. Menej je viac a to platí v streetwear aj high fashion outfitoch. Minimalistické šperky fungujú tak, že doplnia tvoj outfit a neuberú mu pozornosť. Dizajnéri a prehliadky stále ukazujú extrémne šperky, veľké reťazky, masívne náušnice a vrstvené náramky. Slúžia skôr ako inšpirácia, než aby sa stali mainstreamom. Vzory. Ak sa bavíme o vzoroch, v roku 2026 už tu nie sú tie extrémne zvieracie kúsky. Stále ale môžeme vidieť leopard alebo zebru, ale skôr v takých decentnejších podobách. A veľkým trendom sa teraz stáva vzor srnky. Fungujú super na bundách, kabátoch a doplnkoch a kombinovať ich môžeš s farbami, ktoré som spomínal. Okrem toho, v roku 2026 uvidíme aj bodky a káro. Bodky sú super na tričkách, blúzkach, šatách, pôsobia hravo, ale zároveň decentne. Káro sa vracia vo veľkom, na nohaviciach, bundách či kabátoch. Od jemných až po väčšie, ale stále nositeľné. Strihy. Čo sa týka strihov, v roku 2026 už extrémne baggy jeans idú bokom. Skôr by som siahol po takých straight nohaviciach, nie úplne skinny, ale zase nie úplne baggy, niečo medzi. Baggy ostávajú ale viac v oblekovej alebo elegantnej verzii. Oversized kúsky sú ale stále silným trendom. Zaujímavé sú aj asymetrické strihy. Trička, bundy, kabáty, ktoré sú z jednej strany dlhšie alebo majú neobvyklé strihy. Takéto detaily robia outfit dynamickým a originálnym bez toho, aby pôsobili prehnane. Vrstvenie a mix materiálov je v roku 2026 obrovský trend. Na prehliadkach Fall Winter 26 napríklad Louis Vuitton ukázal kombináciu koženej bundy pod dlhým kabátom. Presne takto sa dá robiť vrstvenie, ktoré pôsobí luxusne a premyslene. Vrstvenie dáva priestor hrať sa so strihmi, oversize kúskami a asymetriou. Takže outfit pôsobí dynamicky a stále elegantne. V roku 2026 budú silným trendom dlhé kabáty s výraznými ramenami. Robia siluetu okamžite zaujímavou a pôsobia luxusne. A stačí aj obyčajný outfit pod tým. Denim na denime sa tiež vracia, takže rifľová bunda s rifľovými nohavicami pôsobia moderne a streetovo. A koža? Koža je úplne všade. Bundy, nohavice, doplnky. Čo je silný trend, sú kabelky u mužov. Už nejde len o statement kúsky, kabelka sa stáva bežnou súčasťou outfitu. Perfektne doplňajú streetwear aj elegantný look. Mne sa osobne veľmi páčia Birkin kabelky a sám by som jednu chcel. V roku 2026 platí pravidlo aj pre grafiky a logá. Minimalistické, nie veľmi kričiace. Veľké logá a obrovské printy už nie sú trend. Skôr ide o malé detaily alebo decentné označenie značky. Minimalistické logá fungujú perfektne s oversized alebo vrstvenými kúskami. Outfit vyzerá sofistikovane a premyslene, ale nie prehnane. Hlavne platí, že menej je viac. Malé logo vie doplniť outfit bez toho, aby mu kradlo pozornosť. Čo sa týka obuvy, v roku 2026 pokračuje trend pohodlia a štýlu. Running sneakers ako Asics alebo New Balance ostávajú silné v streetwear outfitoch.
Pohodlné, ľahko kombinovateľné a stále vyzerajú moderne. Okrem toho sa vracajú boots, robustné, kožené, skvele do vrstvených outfitov alebo ku kabátom s výraznými ramenami. A potom tu máme loafers, klasika, ktorá okamžite zjemní outfit a dodá mu sofistikovaný look. Celkovo platí, že obuv by mala dopĺňať outfit, kombinovať pohodlie, materiál a štýl, aby celý look pôsobil premyslene a nositeľne. Takže rok 2026 je o rovnováhe. Domané farby, minimalistické šperky, decentné vzory a premyslené strihy. Trendy ako dlhé kabáty s výraznými ramenami, vrstvenie, koža, denim on denim a pohodlná obuv ako sneakers, boots a loafers dávajú outfitom kultúru a štýl. Ale hlavná pointa, móda, je stále o tom, aby si nosil, čo sa ti páči a v čom sa cítiš dobre. Trendy sú len inšpirácia, nie pravidlo. Skombinuj ich s vlastným štýlom a výsledok bude vyzerať vždy dobre.